Zalíku, zalíku. Akože tam akože tých ľudí nejakým spôsobom. Cez víkend tu bolo... Prečo to v tej jednej zbude? Ďalá bašta, ešte sa musí do škárov. Ďakujem spôsobom to robíte.
koľko, aj tehlu tam dávame väčšie. Dokážem byť uvahu. Náznaky tej klemby a ešte by tam malo byť dole ešte stý. Stávali niečo iné. Severná. Čo je aj tu hiliadková veža. Ale to bola len obyčajná vežička. Áno. No zase nejaký nový výhľad. Čo ste ešte nemali. Takže to je... A také drobné, no tam je... Ďalej.